bude to lepšie. Žiadam o právo na azyl. A ty si kto? Výrobca kalichov? Nie, som Čiri Fiskio. A ten kalich je tvoj? No, keď mama zomrela, dala všetko kostolu. A ja som si vzal len to, čo mi patrí. Ty si sa odškodnil. Výborne. No dobre, šlohol som ho. A poď. Pomôžeš mi trochu, ne? Čo to tu je za starcov? No, starci. Cudzinci. Ľudia, ktorí prichádzajú z rôznych kútov sveta. Pútnici, ktorí prichádzajú do Ríma. Vidíš, s doráňanými nohami. Čo je, hnusia sa ti? Kradneš a hnusia sa ti? Takí chudáci ako ty, pohltení veľkou potopou života? A vieš, že pomáhať chudobným je ako prijať Ježiša, hm? Sme bratstvo Najsvätejšej Trojice pre pútnikov a chorých ľudí. Vy? A kto ešte? No my? Vlastne ja? Vlastne som to celé vymyslel ja. A kto vlastne ste? Filippo Neri. Ale nie ste Ríman. Prečo je to počuť? Šup všetci do postele. Zlepte s tebou. Nie kopeš, nekop ma. Hej, prestaň, nestrkaj sa. Au! Hore vyle, čo mu za to potreba. Nestrkaj sa. Dobre. Ja to... Hej, Nekop ma. Poď. Kopeš. Prečo spíte v hroboch? Prestaňte sa hádať. Cvičíme sa. Však aj tak raz umreme. Rany ťa boli, ale chuť do jedla si nestratil. Neveľmi dobrá polivka. Ešte si bude aj vyberať. Na budúce, keď prídeš do Ríma, chod do reštaurácií u Medveďa. Keď sem prídu, dostanú ma. Nemohli by ste zatvoriť dvere? To nie. Naša brána sa nikdy nezatvára. Zostáva stále otvorená, vodne v noci. Ak sem raz niekto vojde, viac od nás nevyjde. Zostane uväznený ako v pasci. S otvorenou bránou? Ako inak, jasné.